Ocenené osobnosti košického hokeja sa stretli s fanúšikmi HC Košice. Štvorica Jiří Holeček, Bedřich Brunclík, Ján Selvek a Igor Liba sa počas prvej prestávky slávnostného zápasu vo fotochútiku Fotolab zúčastnila autogramiády, na ktorej rozdala stovky podpisov nielen na pripravené podpiskarty, ale aj na dobové suveníry fanúšikov. Stretnutie sa nieslo v príjemnej atmosfére, nik z prítomných neskrýval radosť zo vzácneho okamihu. Tak já se tu cítím vždy výborně. Vzpomínky se idealizují, jsou to vzpomínky a vzpomínky, jak se idealizují, tak jsou i krásné. Bylo to krásný dneska. Boli tu aj starí známi, mali nejaké také spomienkové veci, na ktorého ja som pomaly zabudol, ale bolo to veľmi milé.